Vo štvrtok 17. októbra pripravilo mesto Čaca v spolupráci s Domom kultúry a Mestskou organizáciou jednoty dôchodcov tradičný hudobno-zábavný program Senior Party. Podujatie otvorila vedúca sociálneho oddelenia Mestského úradu Božena Cvečková. Následoval príhovor primátora Čace Milana Guru, ktorý vystúpil s prianím a slávnostným prípitkom. Som veľmi rád, že ste prijali na naše pozvanie. Stretávame sa, myslím, že dosť často. Poznáte vždy, aké mám myšlienky, čo vám chcem popriať, čo vám chcem zaželať. Už sa za tých pár rokov myslím, že veľmi dobre poznáme. Október je mesiac úcty k starším. Túto úctu im netreba vzdávať len v tomto mesiaci, v dnešný deň, tak ako to robíme dnes, keď je taká party pre seniorov. Ale starší ľudí si treba vážiť po celý čas, po celý svoj život. Dneska bol veľmi krásny deň, mohol som navštíviť Dom dôchodcov na Hviezdoslavovej ulici a spoločne s jednou pani, ktorá pochádza z Klokočova, žije tuto v Čaci v Domove dôchodcov a oslaví dnes 100 rokov. Bolo to úžasné stretnutie, milé. A čo ma prekvapilo, táto pani ešte krásne rozpráva, rozmýšľa a tie moje priania, ktoré ja som dal, mi opätovala svojimi prianiami a toto bolo na tomto úžasné. Ešte raz by som chcel aj vašim prostredníctvom popriať hodne zdravia, šťastia, Božieho požehnania a pokojnú takúto starobu, ktorú ona teraz prežíva u nás v Čaci. Ja si myslím, že aj my mladší raz zostarneme a budeme chcieť, aby nám niekto vzal úctu. Ja tieto stretnutia mám veľmi rád, preto lebo nie, že sa medzi nimi dobre cítim, ale vždy ma nabijú určitou energiou, ale v prvom rade mi poradia. V tento mesiac už býva zvykom, že navštevujem už dlhé, dlhé roky všetky naše domovy dôchodcov na území mesta Čaca, ale aj našich seniorov, ktorí ešte sú vitálni a pracujú pre mesto a myslím si, že máme sa od nich čo učiť. Po uvítaní následoval kultúrny program v podaní členov jednoty dôchodcov a klubu dôchodcov. Program vlastne zase tvorila jednota dôchodcov, pretože vieme, že umelci stoja veľa peňazí, chceme šetriť mestu, preto sme naša spevácka skupina Slnečnice pripravili program v spolupráci s klubom dôchodcov a samozrejme pre seniorov, ktorí zase tu budú prítomní. Stretávame sa tu už po piaty krát a cieľom celého stretnutia je stretnutie s predstaviteľmi mesta, stretnutie dôchodcov, ktorí žijú v Čaci, aj mimo Čace prichádzajú z Rakovej, zo Staškova. Naša spevácka skupina vlastne chce pomáhať mestu v tom zmysle, aby obveselila seniorov v jednotlivých domovoch dôchodcov, na Horolici, na Žarci, aj tu a potom pri rôznych podujatiach, ktoré mesto robí. Aj teraz bude 11.11. Deň vďaky, kde v spolupráci s mladou generáciou, so žiakmi a študentmi urobíme takú pietnú spomienku, kde bude zase vystupovať tento náš spevokol pod názvom Slnečnice a tešíme sa, že môžeme spestriť program v tomto meste. Každoročná nemalá účasť potvrdila veľký záujem o podujatie u tejto generácie. Prečo sa zúčastňujete na takýchto akciách? Lebo som od malička vychovaný v hudbe a vo speve. Rodičia boli speváci, brat je spevák operný môj, organista je brat, otec bol organistom. A teraz si vypočujeme pesničku. Najkrajší kút v širom svete je moja rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia kvetom posiate, na zemi raj vytvárajú. Seniori sa v našom meste aktívne a s radosťou zapájajú do kultúrno-spoločenského života prostredníctvom Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska, napríklad aj speváckým zborom Slnečnice. Starobe sa dá zabávať a my ako generácia starších sme boli zvyknutí na spoločenské podujatia vo veľkej miere, takže aj teraz, keď sme starší, tak sme radi, keď sa môžeme zabávať.
Veríme, že 6. ročník tohto podujatia vniesol radosť do srdc našim starším spoluobčanom, ktorí mali možnosť sa počas celého popoludnia zabávať a vychutnať si príjemnú a jedinečnú atmosféru spoločnosti svojich priateľov a známych. Primátor mesta Milan Gura taktiež poprial seniorom, aby prežili nádherné chvíle pocity úcty a uznania, ktoré nemajú zažívať len v októbri, ale počas celého roka. Chcel by som aj prostrednícom vás popriať všetkým seniorom veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, aby tú lásku, ktorú nám dávali po celý svoj život, aby teraz oni na tú jeseň svojho života dostávali naspäť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem.